ste natočili aj niečo, čo ste potom nepoužili, že vám to nejakým spôsobom do toho konceptu nezapasovalo? Ak áno, čo to bolo? No, nakrúcali sme 40 dní, asi 30 akcií rôzneho typu, niektoré dvakrát, a mám pocit, že vo filme je cca 12. Ak to mám tak, možno, že je menej, ja neviem, 10 alebo 15. Točili sme vysvetenie, napríklad vysvetenie kríža v kameňolome, čo ale sa duplikovalo s kresťanským motívom, takže vysvetenie kríža sa tam nedostalo, ale tá scéna bola absurdná, to bolo, jak začínalo to v autobusoch, z okna ste videli ako keby mesačnú krajinu. Húfy autobusov vlastne išli do kameňolomu hore, na najvyšší ten level, kde sa dá vlastne ísť, a tam hore riaditeľ cementárne Vládcov mal také zdravotné komplikácie a uveril, že tým, že sa odvďačí Bohu a postaví kríž v pánskom priestore, tam, kde vlastne tá hora, ten lom, ktorý vzal Bohu, alebo jak to nazvať, tak neviem, možno mal nejaké, možno ho osvietil, alebo je za tým akože dlhá story, ale by som pol hodinu musel rozprávať, čo konkrétne k tomu viedlo. Jednoducho bola to tiež fascinujúca akcia a navyše bola z mojej rodnej dediny, takže na to napríklad sa tam nedostalo. Teraz si presne nespomínam. Ja som niektoré tie motívy sa snažil rozvíjať, to znamená, že tie baby napríklad, čo tam boli na tom tuningovom zraze, tak im som sa venoval asi týždeň, takže o nich by sa dal samostatný film vytvoriť, ale nakoniec vo filme sú asi 2-3 minúty, alebo dokopy 5 minút. Bol som na fotení kalendára boli sme v Prahe na fotení s luxusnými autami americkými. Teraz aby som si pospomínal, že čo všetko. Bol som dokonca aj na všetkých intelektuálnych debatách a diskusiách o zmysle kultúry. Ale tie boli tak nudné a k ničomu neviedli, ani sa nedali postrihať, ani vôbec. Strašne som bol sklamaný, už ani kriticky sa k nim nedalo pristúpiť. Jednoducho to bolo tak nudné, že som to tam nemohol dať. Alebo ja by som si pospomínal, len by to trvalo chvíľu. Možno si spomeniem počas. Akože fakt tých akcií bolo kopec a už striham teraz druhý film a to nie som nikde inde, asi vôbec nepamätám, že kde sme my všade boli. Ale teda ako počúvam, vy sa v tých Hladcoch nenudíte. Hladce je špecifická dedina. Hladce je veľmi špecifická dedina, ale každá dedina je špecifická. Tieto témy sú všade. Len je málo ľudí, ktorí majú to šťastie sa nimi zaoberať. No, je to aj Magorína sa v tom vrtať, lebo na čo to je? Svojím spôsobom je to tiež akože blbosť. Najlepšie tam pomáhať zvieratám alebo ľuďom. Možno je. Tak, nech sa páči, ak sa chcete spýtať ďalej. Aké to je, tak ty nakrúcaš nejaký film, nejakú tému, zasiahne to do tvojho života, alebo dokážeš sa s tým nejak vyrovnať, že akože vypnem kameru a už som zase v pohode? No, na mnohé veci dokážem oveľa flegmatickejšie nazerať vďaka tým zážitkom, ale tie vrcholy sú samozrejme silné a oni sú nepríjemné. No, tak ako z hľadiska tohto boli veľmi nepríjemné. Boli to také kruté poznania a čím viac tých krutých poznaní vlastne človek pozná, no tak tým je to najpríjemnejšie samozrejme. Ale tak tej realite sa nedá uhnúť. No. Zase ja mám rád, keď niečo strašne silno emocionálne prežijem. Ja mám dokonca pocit, že keď sa mi to stane tam, keď to točím na tom vlaci, tak som si istý, že to bude aj v tom filme. Že sa to preniesie. Že ja vlastne aj to isté, ja ten pocit sa snažím potom preniesť do toho filmu. Alebo ho znásobiť. Že natočil som tú scénu záverečnú na tom kresťanskom seminári, alebo čo to bolo v kresťanskej akcii, môžeme to takto nazvať. A to najsilnejšie som odtiaľ vybral a to najsilnejšie som aj posilnil ostatnými zábermi, ktoré sme tam nakrútili. Že ono to nebol záznam, ktorý ste videli, to bolo strihané, však to ste
vidieť, ale ten postup alebo to autorstvo, alebo postoj, nejaký filmársky postoj, ktorý k tomu materiálu bolo pristúpené, bol tohto druhu. No ale teda dokážeš sa ako... No, nedokážem sa, samozrejme, ako máte... tak ako so životom je to. Tam nie je nejaký veľký rozdiel medzi tým, čo žijete a čo filmujete, keď točíte dokumentárny film. Buď to s tými ľuďmi prežijete, oni vám uveria, alebo to s nimi neprežijete, aj to také... Dokonca ono aj máte oveľa viac energie a oveľa väčšiu silu natočiť tie situácie, keď ste zanietení a keď ste do toho vyslovene skoro zamilovaní. Do tej látky, alebo dokonca aj do tých ľudí, alebo... To nie je až také ťažké. Ty si bol uvedený, sme premietali krátko pred voľbami ťažkú voľbu od Zuzi Piusy a ty si tam bol uvedený ako hlavný kameraman a ona potom v rozhovore hovorila, že dokonca sa tebe stalo, že ty si teda točil asi ten najviac, keď hlavný kameraman a točil si hlavný Kňažka, že v podstate si sa vyslovil, že ťa veľmi zaujalo, že aspoň som to tak si zapamätal, že nejakým spôsobom ťa oslovil, že si ho obľúbil, hej? No. To si nejak zle čítal. Hej, tak ale ja verím tomu, že vlastne do akej miery ťa to ovplyvní, to, čo točíš. Viem, že som tam písal niečo v tom duchu, že som bol vďačný za to, že som sa k tým ľuďom dostal a mohol som to spoznať to prostredie. Tiež ma to svojím spôsobom sklamalo a zistil som, že to je celé taká banánová storia. Celé to povedomie o tom Slovensku alebo o tých ľuďoch na vrcholoch si myslím, že je veľmi skreslené, že to sú umelo vytvorené hodnoty alebo umelo vytvorené hviezdy, alebo ako ja viem, že ich treba, ale keď k ním prídete, zistíte, že to sú úplne bežní ľudia so všetkými chybami, ale tie chyby vôbec nie sú prezentované. Sú prezentované len tie gestá, jak to povedať, no áno, vonkajší prejav, ale len tiež len z toho určitého intervalu, ktorý sa hodí danú chvíľu alebo danú dobu. Ja mám pocit, že je doba, alebo že malo by nastať niečo, kde chýba, alebo schopnosť priznať si niečo, čo neukazuje priamo len na to vaše najlepšie, alebo dobré, že to začína byť podľa mňa väčšia frajerina, nie je to, že človek si búcha do brza. To už urobilo toľko ľudí, že mňa to už prestáva baviť. Dobre, ale asi tú masu, ktorú potrebujú oni osloviť, ešte stále to oslovuje, lebo keby boli normálni, tak by boli možno nezaujímaví, alebo zaujímaví pre iných normálnych. Či? Tak však vidíme výsledky, však Kotleba má 20% za chvíľu, tak keď sa nezobudia, tak to ja neviem. Ja tiež sa len domnievam, ale mňa už tí ľudia nebavia. Bežný nejaký. Dobre, tak to som si teda s tým Kňažkom ešte sa k tomu vrátime, potom ti to pošlem, ak je to tak, ale ja nemám dobrú pamäť, no ale ešte stále ako ťa chcem pochopiť to, že točíš, dajme tomu v Ilave, hej, v tej väznici. Ako k tomu pristupuješ, že budeme premietať aj ten dokument tvoj, oslovia, pozera sa na nich ako na ľudí, ako tvojich... No, viem na to povedať už teraz. Tak poviem. Že ku každému pristupujem ako ku kamarátovi na začiatku. To som... Nedá sa natočiť film z odstupu, jednoducho, že tu bude sedieť nejaká cudzia pani a ja o nej budem natáčať film. Nie, to sa nedá. To je vzťah. Film je vzťah a vy ste jeden z toho vzťahu. Takže myslím, že tým je povedané úplne všetko, že do akej miery to medzi vami bude iskriť, tam to potom ľudia uvidia všetko. Takže aj s tými z basy som sa zblížil úplne. Dokonca to išlo veľmi ľahko, čo ma prekvapilo. Ešte ľahšie ako s bežným človekom. To sú už ľudia, ktorí nemajú čo stratiť a tak s nimi sa veľmi ľahko nadväzuje kontakt. No, páči, jak... Nie, no tak ja sa snažím si tiež trošku zaloviť v pamäti, že čo sa vlastne dialo, keď sme tých ľudí... Na ten film som veľmi zvedavý, ešte som teda nevidel, ale v podstate ako ja to obdivujem, že tam teda
ako vojdeš medzi nich a ja som to tak cítil z iných filmov, že ty k tomu pristupuješ, ako že to sú moji kamaráti, hej. Ale zase na druhej strane tu, keď si natáčal, to si, dajme tomu, teda tie dámy alebo tie dôchodkyne na tom NDŽ. Tak to ma vystrašilo, takže keď som v sebeobrane, tak reagujem tak, ako ja na tú akciu nejdem s tým, že idem točiť dôchodkyne. Akože tak u Fica sa dá trochu predpokladať, že to je trochu tendenčné tam ísť a natočiť to, je to známe, hej. Ale z hľadiska podľa mňa nejakých dejín, alebo ja som ešte nikdy sa nevyjadril v takejto téme, tak som mal pocit, že aspoň raz za život by som to mal urobiť. Už len kvôli aj iným ľuďom, ktorí toto urobili a aj z hľadiska nejakých dejín slovenského dokumentu. Tak to vnímam v trošku takom širšom kontexte. Pýtal som sa na otázky, ktoré som sa chcel opýtať a dostal som odpovede, ktoré som dostal a s tým materiálom som potom pracoval. Takže myslím si, že to je veľmi zaujímavá situácia tam v tom čo to bolo NDŽ. Aj keď už ako nejak silno originálna nie je o mnohých reportážach, rôznych denníkoch. Jasne. No ale o čom to vypovedá, dajme tomu, tie vulgárne vtipy predsedu vlády, keď to tak zoberiem obecne nezávisle od toho, či Fico alebo predtým Mečiar. A zaujímavé je to, že sa to vlastne opakuje. Presne tak, ako zistíte, že vlastne žijete v marazme, ktorý neustále sa len mele ako miešačka. Takže, alebo keď sledujete ten masový prúd, tak ten nevešti nič dobre. Alebo nič iné, myslím, by som za tým ani nehľadal. S nejakou agresiou počas nakrúcania voči tebe alebo nejaké? Boli jemné náznaky, ale viac menej s úsmevom vyriešené. Ty máš dar inak, máš veľmi... Nie, kamera je ako zbraň. Akože zabiť alebo ubiť kameramana ste natočení. Jasne. Ale môžu ju rozdopať ešte. No a... Stalo sa mi v Rumunsku, že som dostal kopačku, takú, že normálne prišiel nejaký kickboxerista, taký a kopol mi do kamery z otočky, tak som padol trošku na zem, ale hneď ma asi 4 Rumúni dávali dohromady a ho spacifikovali. Že stáva sa, ale to sa stáva raz za 10 rokov, že niekto prekvapí. Tak zase, keď to bol takýto športovec, tak to je, oni sú pomerne rýchli a tie kopy majú. Ja som ho nevidel, kamera má taký zorný úhol, je taký menší, takže som dostal. A to uvidíme v ktorom dokumente? To je z materiál, ktorý nie je vonku, volá sa, že Svombraj, to je v jednej žilinskej kapele. Ale Boh, keď sa dostane von, či vôbec. No, keď spomínaš tú kapelu, ešte teda ten divoký koncert tam, to čo malo znamenať ako? To je metalový koncert v takej blízkej dedine, tam, jak som sa narodil, tam je taká blízka dedina, volá sa Belúša. A tak čo to malo znamenať? No tak chcel som trošku aj divočinky, aby sa tam dostalo, nie? Že trošku... Čiže oni sú ako inak v pohode, hej? Ja si myslím, že oni sú tam relatívne v pohode, čo im chýba. Tam sa vyblázni na akcii a... Pre mňa aj to je pozitívny moment filmu ináč. Aj keď trošku z toho srší nejaký, teraz hlavne potom Kotlebovi, náznak tohto, ale to je omyl. To je len taká, jak to povedať, istý stereotyp spojený s týmito ľuďmi, ale oni to vôbec neznamená to, že to sú Kotlebovi voliči napríklad, ale momentálne všetko smeruje k tomu, že tak vnímaní budú a všetci títo ľudia. Ale tak téma Kotleba ešte pred rokom, keď sa to natáčalo, nebola vôbec až taká, teda bola aktuálna, nehovorím, že nebola, ale ani ma to nenapadlo. Len som si istý, že momentálne to môže vyvolávať všetké zmiešané pocity. Ja skôr napadlo, že tam boli zábery na 2 deti a že vlastne čo to s nimi spravili taká. Tak to ma zaujalo tiež, čo tam robili, ale tak ja som pozorovateľ. Ja som v tomto filme nebol v úlohe strojcu toho režiséra typu, že toto sa stane a na toto to prevráti, ale snažil som sa to tak reportážne spracovávať a dať to potom dohromady a utvoriť z tých reportáží nejaký taký ucelenejší pohľad, ale ja som nezasahoval do toho deja. Niečo sa mi...
Rozmýšľam, pozrieme na hodiny a rozmýšľam nad jednou vecou. 19.50, tak to už necháme tak. Ty si, mal som taký nápad, že by sme ti pustili tvoj prvý film Jano a že by si sa k tomu ako nejakým spôsobom vyjadril. Či by to bolo zaujímavé, čo si ty myslíš tu pre divákov? Je to úplne jedno. Nie, že teraz nejaká chytačka, ale s takým odstupom... Vôbec nemyslím, že by to bolo ani s odstupom, s ničím ako to... Ako bolo by to zaujímavé pustiť divákom? Nech máme ako v rámci autorského dňa tvoj prvý film? No, ty to máš v rukách, čo púšťaš. Mne to je úplne jedno, ale môžeme o tom debatovať. Ten film mám rád. Hej, tak si ho pustíme? Ste za? Mám 5 minút ináč, no. Ale je to také, akože, buďte si vedomi to, že vidíte vlastne prvácké cvičenie na škole, prvé, a 5 minút vydržíte. Tak poprosím Mateja, nech nám pustí. Môžem sa iba niečo opýtať? Ale tak ešte je tu otázka. Vzhľadom na počet, koľko nás tu sleduje, tú kultúru z tejto strany a účinkujúcimi na tej druhej strane, tie počty sú evidentne rozdielne a je v skutočnosti až taký veľký priepastný rozdiel medzi našimi pohľadmi z tejto strany a z tej, čo išlo z obrazovky na nás. No ja mám pocit, že kultúra je biznis v prvom rade. To, čo sa vlastne ako to Richard Miller povedal, že kultúru tvoria ľudia, ktorí sú na ňu schopní zohľadať nejakým spôsobom prachy. No a to sa mi nepáči. Takže to musí byť rozdiel, lebo je to produkt. Až taký priepast. No tak ja netvrdím, ja som si myslel, ja som bol idealista, lebo ešte pred tým filmom som si myslel, že sa to dá cez tie produkty a že to tak nekriví ten trh. Vôbec nemám pocit, že by sme sa mali vrátiť pred 89. To tým nechcem vôbec povedať. No ale ja neviem, ako z toho bolo. Ja si myslím, že ten rozdiel je priepastný. Že hlavne, keď sa kultúra dostane do stavu, že začne byť neúprimná, že začne byť povrchná a začne sledovať iné ciele, tak je zle. To si myslím, že sa do veľkej miery deje. Tak nemôžem o nej vytvoriť, alebo nedá mi to vytvoriť film, ktorý bude oslavovať to, čo sa... Nejde to. Je to ťažké. Ja chcem poďakovať za ten film, bolo to úžasný zážitok, nepamätám si, kedy som mal takýto zážitok z nejakej hranej drámy, ako z tohto hlboký... Tak tie slovenské drámy. Nemyslím slovenské, všeobecne. A na mňa tam nádherný napríklad, nebolo to všetko negatívne, nádherný zážitok som mal z toho MDŽ, keď to trojročné dieťa nerozumelo, čo chce tá babka, keď chcela, aby tlieskalo. To je jeden z najľúbenejších mojich momentov. Babka mu slúbila krásnu budúcnosť. To je, dieťa vlastne rozumie všetkému viac ako babička. A to je krásne oči. Hej, to je krásne, no.